Pamätné miesto havárie lietadla. Letisko Milana Rastislava Štefánika, postavené v katastri obce Ivanka pri Dunaji, slúžilo od svojho vzniku nielen osobnej a nákladnej doprave, ale v rokoch 1956 až 1981 bolo súčasťou unikátnej formy lietadlovej pošty Praha, Bratislava, Košice. Táto ako jediná na svete spracovávala zásielky pracovníkmi pošty priamo počas letu a pripravovala ich pre ďalšie pozemné doručovanie. Jedno z týchto lietadiel, Avia AV-14, československých aerolínií s registračným znakom OKOCA, havarovalo na svojej pravidelnej linke v dôsledku zníženej viditeľnosti dňa 11.2.1977 nedaleko od tohto miesta. Nehodu prežil iba kapitán lietadla, 2 členovia posádky a 2 pracovníci pošty pri nej zahynuli. Umiestnené v roku 2024 historickou spoločnosťou Ivanky na pamiatku obetí leteckých nešťastí ivanského letiska.